Takže zdravím vás a dneska si to vidíte a dneska si povieme, ako si vytvoriť svoj vlastný reklám. Prvá vec, lisovanie. Vyberete si celú kvietku a prosím vložíte do knížky do takého zošita. Keď to dáte do knihy, tak musíte dať servítky, ale pre my robíme takto, máme toto. A keď toto zatvorím, Európa, a my máme také dve hrubé knižky, i tak, môžem si to chodím. No také dve hrubé knižky. No a ja napríklad som si práve vzal včera detelinu. No a ešte húchavku. Dnes som si zapisoval. Nebude to na tomto papieri, ale my si kúpime jakoby takú knižku, že tu bude všetko biele, aj tu bude všetko vložené obrázky. No a tak to vyzerá. Ja si to tam idem vrátiť. Za to tam vôbec nevonia. Tam oni prosia ako detelina. A toto má voňu húchavky. Mami, my si dneska ukázali začiatok. A na budúce si ukážeme ďalšie kvietky. Lebo toto je detelina. Tak to vyzerá. To bude ani nevonia veľmi. Teraz si dáme húchavku. Aj tu ovoň. No to už nebudeme lisovať. Ale to bude čo najsilnejšie. Tak to dáme. Tu tak, kde je hore. Tu je detelina. Tu pritočí. A tu hore bude naša slavná húchavka. No a nebojte sa. Už mám pačiť veľmi veľa. A tu, ale to nevidie. Ale teraz proste dlho bude pršať. A keď do nás proste dlho prší, tak nemôžem chodiť von. A nemôžem trhať kvietky na lisovanie. Tak ahojte.